Ahojte, vítam vás pri prvom podcaste Active Bite Chuť žiť. Ja som Vicky, som trénerka, som výživová špecialistka a tento podcast je pre všetkých, ktorí sa chcú zdravo stravovať, ktorí chcú vedieť niečo zo sveta fitness, zo sveta cvičenia a jednoducho zdravý životný štýl. Dnes tu mám svoju prvú hostku, je to žena, ktorú určite viacerí poznáte z Instagramu a ja som veľmi rada, že prijala moje pozvanie. Tak vítaj Zuzka. Ahoj Zuzka. Ahojte, ja vás všetkých vítam. Som veľmi rada, že to pozeráte, pretože si myslím, že fakt v tomto svete je veľmi málo ľudí, ktorí sa dostatočne zaujímajú o svoje telo a o to, ako by chceli sami žiť a niečo preto spraviť. Takže ja, ako už Vicky povedala, som Zuzka, som fitness trenérka, dajme tomu, že aj influencerka, ale skôr by som povedala, že mamička, zároveň online coach, ktorý sa venuje tomuto životnému štýlu, takže myslím si, že viem byť pre niektorých z vás inšpiráciou. Určite. A vlastne hneď moja prvá otázka znie, ako si sa k tejto ceste dostala, či to bola nejaká láska na prvý pohľad, alebo nejaká postupná cesta k tomuto No fitness. Ja tým, že moja mamina pracovala vo fitness centre v Žiline, myslím si, že sa volá Mozolany, tak mnohokrát sa tam práve stretla s touto fitness a kulturistikou a či už s mužmi alebo so ženami robili aj rôzne premeny. Boli niekoľkokrát aj v Teleráne teda s tým, že robili proste premeny na ženách či už z nadvahy alebo obezity a teda chudli. A mnoho tých žien s tým nevydržalo dostatočne dlho a teda sa to znovu vrátilo naspäť a nejako si sme s týmto žili niekoľko rokov. Ja som potom začala s mojou maminou aj cvičiť, keď som mala asi 12 rokov, tak ma prvýkrát zobrala do fitka a teda samozrejme pod dohľadom, všetko sme iba tak pomaličky a tá prvá svalovica, to si doteraz pamätá, takže sa to nejako si vo mne začalo postupne vyvíjať, ale necvičila som nejako extrémne často a nejako veľmi konzistentne, lebo však som bola v puberte, takže mnoho mojich záujmov sa neustále menilo od juda cez gymnastiku, hocičo proste všetko som musela vyskúšať. Nehovor wow, lebo to bolo len tak na mesiac. Okay. Čiže bolo to také naozaj skúšanie toho, že čo ma baví. Ale najviacej to vo mne prepuklo asi na strednej škole prvej, lebo ja som vlastne prestupovala z jednej na druhú, išla som potom na pedagogickú strednú školu, kde som aj odmaturovala potom, ale teda keď prišiel COVID, tak počas neho som začala čo viacej trénovať aj už online, s tým, že teda som robila nejaké edukačné videá, alebo teda respektíve skôr tie tréningy, nejaké hitka, aj silové tréningy, teda s tým, čo sa doma dalo, aby som ukázala tým ľuďom, že áno, síce je COVID, ale to neznamená, že vaša fitness cesta končí a tým pádom sa dá teda cvičiť aj doma. A je množstvo pomôcok, ktoré sa dajú teda doma využiť aj nejakým spôsobom, aspoň nejako efektívne. Čo si kedysi myslela o chudnutí, čo už teraz vieš, že je totálna blbosť? Fúha, asi by som nejako nevedela úplne toto konkrétne špecifikovať, že je blbosť. Možno by som to iba tak nejako otočila, pretože ja som si skôr myslela, respektíve som tak nejak radikalizovala niektoré svoje názory zo začiatku, tým, že som bola ešte z tej ako keby starej éry, ktorá bola ovplyvnená mierne aj tou starou ešte kulturistikou spred 30-40 rokov. Naozaj z tých časopisov a z týchto všetkých vecí som sa učila a až kým som si teda potom neskôr neurobila svoj trénerský kurz, tak som bola za niektoré názory, ktoré teraz už by som, respektíve nepovedala by som, že sú zlé, ale viem, že sa to dá už robiť aj lepšie, či už sú to napríklad, myslela som si, že sacharidové vlny sú že hrozná blbosť a nemôže to byť efektívne. Až kým som vlastne sama nedospela postupom času k tomu, že naozaj to vie byť takýmito vlnami niekedy docieliteľné aj trošku efektívnejšie ako klasický napríklad kalorický deficit. Takže toto je asi taká vec, ktorá mňa prekvapila tak ako keby postupom času, že treba mať trošku otvorenú hlavu, hlavne v tomto svete fitness, že naozaj netreba sa učiť len z toho, čo je 20 rokov staré, ale neustále napredovať, lebo množstvo vedcov a štúdií sa dá stále skvalitniť, takže myslím si, že sa to dá určite lepšie robiť. Určite s tým súhlasím aj s tebou, keďže ako trenérka viem, o čom rozprávaš. A ešte by som chcela vedieť, ty v podstate trénuješ teraz klientky online. Ako to
prebieha, alebo ako prebieha takýto tréning? Ty sa s nimi spojíš nejako napríklad, neviem, cez WhatsApp, alebo... Mne väčšinou mi napíšu ženy s tým, že teda videli napríklad môj oznam na storičkách, že som napísala, že teda beriem pokročilých, vždy len pokročilých cvičencov na online coaching, s tým, že majú tam napísané podmienky, ktoré musia spĺňať, aby mi v tom vstupnom dotazníku vyplnili všetko, čo potrebujem, a ja neskôr podľa toho sa rozhodnem, že či teda toho človeka zoberiem alebo nezoberiem. Lebo ak napríklad mi povedala, že jasne, ja už nie som začiatočnička, ale napíše mi v dotazníku, že nikdy v živote nemala osobného trénera, ale teda cvičí úplne sama, čo ja viem, 2-3 mesiace, stále si začiatočník v mojich očiach, pretože pokiaľ si nikdy v živote nemala osobný dohľad odborného človeka, ktorý naozaj vedel na to dobre dohliadnúť, tak nemôžem si ja zobrať na zodpovednosť človeka, ktorý môže robiť obrovské chyby, a v tej videotechnike, keď mi ju natočí naspäť, môžem vidieť naozaj veci, ktoré ja nemám ako ovplyvniť, lebo som na tom tréningu nebola, a môže si rovno ublížiť. Takže takto to ja robím, s tým teda, že potom, keď už toho človeka vezmem, tak spolu samozrejme komunikujeme neustále, vytvorím mu napríklad nejaký nástrel tréningového plánu podľa toho, čo si ja myslím, že by pre neho mohlo byť najlepšie, a postupom času, napríklad týždeň, 2, keď to on odskúša, väčšinou naozaj ten celý prvý mesiac je taký kvázi skúšobný, že ten človek sa oťukávame sa aj my dvaja spolu, či už je tá žena, väčšinou mám teda 95% ženy, mám zo pár aj mužov, ale ako vieme, tak úplne muži nad sebou ženu ako autoritu moc nevnímajú, takže je ich máličko. Čiže s tou slečnou väčšinou komunikujeme na dennodennej báze. Ona mi teda posiela kalorické tabuľky, čo zjedla, čo papala, koľko toho papala a svoju videotechniku na tréningy. Takže je to taký ako keby 24/7 dohľad. Wow, a keď už si spomínala teraz, že ti posielajú aj teda kalorické tabuľky. Ano. Mala si už nejakú takú klientku, ktorá ti klamala v tom, čo zjedla? Ono, tým, že my nie sme v nejakej radikálnej štúdii, kde ju zavriem do klietky a musí robiť to, čo jej poviem, nemám to ako presne odsledovať, lebo ja som za každým hovorila, že proste tvoj coach je GPS-ka, ale ty proste šoferuješ to auto. GPS-ku môžeš hocikedy oklamať a ísť hociakou inou obkľukou, akou sa ty chceš vybrať, lebo ti príde v tom čase efektívnejšie napríklad pre tvoju konkrétnu cestu. Čiže ja sa riadím tým, že ja jej vždycky poviem, že tak veľmi, ako ona bude k sebe 100%, tak rýchly bude ten progres. A pokiaľ bude odrbávať s prepáčením, tak bude odrbávať iba samú seba, pretože ona pokiaľ mi na konci mesiaca povie, že prečo sa nič nehýbe, ale na konci v tých tabuľkách progresových mi každý týždeň povedala, že plnila iba na 80% tie kalórie a makroživiny, ktoré som jej ja dala, tak vidím, že musí aj čakať 80% progres a nie 100%. Takže nemám to ako odkontrolovať. Je mnoho takých, ktoré sú neni veľmi úprimné sami k sebe, a tým pádom aj u mňa skončili coaching. To bolo tak 3% žien, ktoré naozaj ich bolo asi dokopy 5 za celé tie 2 roky, odkedy toto robím, že naozaj teda hodili to na mňa, nehali to tak a neuvedomili si, že veď, ale ty mi platíš, tak musíš byť úprimná aj k vlastnej peňaženke, že či sa ti to oplatí alebo neoplatí, pokiaľ to nechceš brať na 100%. Určite. Mala si aj takú klientku, s ktorou si sa rozlúčila v zlom, alebo... Rozlúčila som sa s 2 počas týchto 2 rokov v zlom. Väčšina, ktorá teda aj skončila, tak to bolo skôr z toho dôvodu, lebo sa naozaj snažím pri tých ľuďoch to robiť tak, aby boli do pár mesiacov samostatní. Samozrejme, pokiaľ je to nejaká dlhšia cesta, napríklad rok, keď spolu trénujeme, s tým, že teda je to buď z obezity alebo z veľkej nadváhy, tak naozaj tá cesta musí byť proste konzistentná a pomalšia, ako schudnúť hneď 20 kg za mesiac. Dá sa to, ale není úplne veľká šanca. Nie je to ani udržateľné, podľa mňa. Asi je to individuálne. Niekto to vie spraviť udržateľne, kto je že mastermind v tomto a naozaj sa vieš zaprieť, že do špiku kosti, ale je takých veľmi máličko. Čiže pokiaľ sú aj také klientky, ktoré, ako som vravela, boli 2. Jednu si pamätám veľmi, veľmi presne a to je klientka, pri ktorej ja som spravila jednu malú chybu s tým, že mala som naraz 2 klientky nové a nechtiac som im vymenila e-mail. Takže som jednej poslala vlastne plán tej druhej a tej druhej som poslala plán tej prvej. Tá jedna z nich to pochopila a hneď obratom som jej teda poslala ten plán, ktorý chcela mať. A tá druhá to zobrala tak, že
ty iba preposielaš plány a neviem čo. Takže som jej povedala, že dobre, teda hneď obratom ti posielam nový plán, ktorý je iba vymenený z toho druhého klientko, že není to akože nič proti tebe a nič podobné. A tam ona začala potom byť ku mne veľmi, veľmi arogantná a práve to z toho dôvodu, lebo som jej povedala, že si musí teda rátať tie kalórie. A ona mi povedala, že to mi vie vypočítať hociaká kalkulačka a ja to nebudem dodržiavať. Tak sa jej teda po týždni pýtam, že ahoj, prečo mi neposielaš dennodenne kalorické tabuľky, že nemám nad tým teda žiadny dohľad alebo respektíve nejaký dôkaz v našom čete, že by si dodržiavala to, čo máš. A ona mi povedala, no lebo to mi vie hocikto vypočítať, tak ja to nebudem, lebo ja chcem niečo špeciálne. Hovorím, že veď, ale kalórie nie sú špeciálne, kalórie sú proste iba 3 makroživiny, ktoré musíš dodržiavať, samozrejme aj s tými minerálmi, vitamínmi, ale chcem od teba 3 veci, aby si mi posielala dennodenne a ty mi povieš, že potrebuješ niečo špeciálne, tak ja ti neviem pomôcť. Takže Určite. Ja som aj počula napríklad, moje klientky si dávajú do ChatGPT, čo majú jesť a tam si to vypočítavajú, neviem, aký máš na to názor na to ChatGPT. Akože ja viem, že pomáha viacerým ľuďom, viacerým nám pomáha v tej práci, ale pýtať sa ChatGPT im vytvorí teda ten jedálniček. Jednoducho, ja si myslím tiež, že tam nezapíšu tam všetky údaje. Napríklad ja tiež dosť často beriem do úvahy aj to, že posielam im napríklad na meranie InBody, nech viem, aký tam majú Viscelar, napríklad, že to už tam do toho ChatGPT to tam vlastne nevedia napísať, pokiaľ nejdu napríklad na to meranie. Neviem, či aj ty pracuješ s tým InBody, alebo posielaš aj klientky aj na meranie, alebo im to vypočítavaš cez vzorec? No ja vypočítavam cez vzorec, ale s tým teda, že InBodyčko všeobecne až tak úplne neriešim, lebo je to veľmi skôr také orientačné. Aj u mňa to vie byť veľmi orientačné v tých hodnotách, takže na to sa moc nespolieham a keď niečo chcem naozaj 100%, tak ich pošlem buď k nejakému obezitologovi na kalorimetriu, aby teda fakt, že si tam proste ľahli a nech je to naozaj, že 100%. Keď už ideme napríklad teda z tej obezity, že fakt chceme vedieť 100% výsledky, ale veľmi to InBodyčko neriešim, skôr riešim to, aby si tie ženy spravili fotku pred, aby ja som videla, ako majú kompozíciu toho tela a potom vieme lepšie zhodnotiť to, napríklad ako keď mi 2 klientky pošlú, že majú rovnakú výšku a rovnakú váhu, ale obidve vyzerajú diametrálne odlišne, pretože tá kompozícia toho tela je úplne iná, takže ja vždy potrebujem tú vstupnú fotku a podľa toho to sa neskôr riadím. Ale aby som sa teda vrátila k tomu ChatGPT, je to taká dvojsečná zbraň, by som povedala, pretože vie to veľmi pomôcť, aj nám ako trénerom, ale samozrejme aj ako bežnému cvičencovi vo fitku, že vie ti to spraviť veľmi fajn plán, veľmi taký orientačný, podľa ktorého sa potom neskôr môžeš nejako riadiť, ale on není človek, není to tréner naozajstný, nemá tie skúsenosti ako keby a tým pádom nevie, že či sa ťa ešte môže doopýtať otázku, ktorá to môže úplne celé rozvrátiť a môže niečo spraviť úplne inak. Napríklad ja sa opýtam mojej klientky, že akú má prácu, miesto toho, aby som sa opýtala, koľko má len krokov počas dňa. Spýtam sa jej, či aj robí nejakú silovú robotu alebo v tom NEAT, čo máš v podstate tú necielenú aktivitu, či je tam niečo náročnejšie počas dňa alebo má len chôdzu, set a nejaký silový tréning. Čo robíš úplne inak ako napríklad ostatní tréneri? Čo si myslíš, že je tvoje také, že tvoje, by som povedala? Podľa mňa je to to, že to nerobím pre peniaze, ale robím to za peniaze. Čo je podľa mňa veľmi veľký rozdiel medzi mnou a množstvom trénerov, ktorí to robia tým štýlom, že nahrabú si 60 klientov na mesiac. A síce áno, rozumiem, že majú nejaký ten vzorec, podľa ktorého neskôr idú, ale ja naozaj chcem mať osobnejší trošku vzťah s tými klientkami, aby sme si vytvorili, síce nie až tak veľmi osobný, aby naozaj si povedali, že to je len Zuzka, nemusím hovoriť nič, ale aby naozaj sme mali medzi sebou taký ten vybudovaný rešpekt a aby sme boli, nepoviem úplne, že kamošky, fakt, že úprimne, že si hovoríme všetko počas dňa, čo z nás naštvalo alebo hocičo, ale naozaj veci, ktoré potrebujem o nich vedieť. A tým som myslela to, že to teda nerobím pre peniaze, to znamená, že pokiaľ mi tá klientka povie, že nevie, či je efektívne napríklad pre ňu zobrať si obidva plány, či už aj tréningový alebo stravu, alebo jej stačí napríklad zobrať si stravu a potom neskôr do toho doplňovať tréning, tak nepoviem, že musíš mať tieto dva, lebo proste keď viem, že je to mamička na materskej so 4 deťmi, tak ja nepoviem, že musí na mňa minúť toľko a toľko eur, lebo inak to nebude efektívne. Vieme to zefektívniť tak, aby to bolo zároveň ľudské a zároveň aj pre mňa profesionálne. Takže ja podľa mňa asi v tomto sa trošku líšim
Neviem, či je to niekedy úplne v niektorých fázach pre mňa výhodné, ale skôr sa snažím, aby to bolo proste 50/50. Ty si taká poctivá. Snažím sa veľmi. Úplne. No. Veľmi sa snažím. Ja som v tom asi rovnaká. Tiež sa snažím tým klientkám dať fakt dosť veľa a tiež si neberiem napríklad na tréning 3-4 naraz. Áno. Čiže tiež sa venujem hlavne tomu jednému človeku, aby vedel, že proste keď už si zaplatí ten tréning, tak nech ho má fakt vyslovene osobný. Tá individualita. Presne individualita a keď už sme vlastne pri tom, tak ja neviem, videla si už niekde proste vo fitku alebo mala si nejakú skúsenosť, kde tréner, ja neviem, si zobral 2, 3, 4 baby naraz a trénoval ich? Akože ja by som sa skôr na to pozerala tak, že pokiaľ ja poznám toho trénera a viem, že takýmto štýlom on chce trénovať, napríklad je to tréner, ktorý trénuje ľudí na tú hypertrofiu, alebo je to tréner kondičný, alebo je to tréner napríklad zumbi, alebo tabaty, čohokoľvek. Musím vedieť, že aký je cieľ toho klienta. Pokiaľ robí so 4 ľuďmi naraz rovnakého psačky, tak to chápem, je to v pohode, ale pokiaľ mám naozaj 3 začiatočníkov naraz, ktorí nepoznajú absolútne techniku, tak nemám šancu sa ja ako coach obrácať na 3 smery a sledovať napríklad páku, ktorú dodržiava, že či ten cvik vykonáva tak, ako ho chceme vykonávať na ten konkrétny sval a nerobí niečo, čo je na úplne iný sval napríklad, lebo však vieme, že už len podľa toho, ako umiestnime lakte alebo zápästie alebo čokoľvek, vieme zacieliť nejakým štýlom na iný sval. Takže skôr by som zistila, že aký je cieľ toho trénera, aký je cieľ toho klienta a podľa toho by som súdila, ale myslím si osobne, už keď mám byť aj trošku akože prísnejšia na toto, tak si myslím, že je určite lepšie, pokiaľ ten coach sa aj v online coachingu, v hocičom naozaj individuálne správa k tým ľuďom, pretože tí začiatočníci sú v tomto úplní začiatočníci a aj ja keď si spomnem na svoje začiatky, tak tiež by som mala nad sebou trénera, ktorý by si fakt všímal, že len mňa a vedela by som vďaka tomu progresovať lepšie. Áno. Chcela by som ešte naviazať na tému tvoj život a aj súkromný. Ty vlastne ako to stíhaš, keďže si aj mamička na plný úväzok a máš 3-ročnú dcérku a ako to stíhaš so všetkým? Cvičením? Nemôžem úplne povedať, že je to ťažké, pretože sú mami, ktoré to majú o mnoho náročnejšie ako ja. Ale tým, že som si zobrala trošku na plecia viacej smerov tej pozornosti, ktoré by som mohla a mala, tak je to samozrejme náročnejšie, ale ako som si to ja vybrala, tak si to robím, tak ako by to bolo pre mňa najlepšie. Takže je to náročné. V príprave to bolo o dosť náročnejšie, lebo tá hlava musela spracovávať o dosť veľa emočných vplyvov, ako by som si sama predstavovala. Takže som musela pracovať nielen s tým, že mám proste malé dieťa, ktoré má svoje outbursty počas dňa, ale pracovala som aj s tým, že moja hlava je non-stop hladná. Ani nie je úplne tak telo, lebo tak ten hlad extrémne veľký som necítila, ale skôr tam išlo fakt do tú hlavu a o to, že som jej odoprala úplne všetko, čo má vlastne rada. Takže bolo to náročnejšie, ale ja stále hovorím, nemôžem sa sťažovať, ani sa nikdy na to sťažovať nebudem, lebo ja som si to vybrala. Môžem síce povedať, že je to náročné, ale je to proste moja voľba, takže idem s prúdom. Super. Ja ťa fakt v tomto obdivujem, pretože ja sama ešte nemám deti a ešte stále rozmýšľam, či vôbec, lebo je to fakt náročné, jednoducho život sa otočí proste fakt úplne inak. Ale ty si vlastne bola teraz aj na tej súťaži, nie jednej, teda na 2, keď dobre sledujem. A ako hovoríš, bolo to náročné aj v tej príprave. A ako vlastne prebiehal, ja neviem, napríklad ten deň, keď si napríklad musela sa aj venovať malej, aj pripraviť na tú súťaž, dať si tréning. Ako vyzerá napríklad tvoj taký bežný deň pred súťažou, keď si sa pripravovala? No ja tým, že mám s mojím bývalým partnerom striedavú starostlivosť a teda vďaka Bohu vychádzame úplne perfektne, naozaj ako veľmi dobrí kamaráti a máme veľmi dobrý vzťah spolu a obidvaja chceme pre tú malú to najlepšie, tak ja mám v podstate teraz fungujem tak, že týždeň som sama a týždeň som s ňou. Čiže tým, že ona je už teraz v podstate 4 mesiace oficiálne v škôlke,
tak je to o dosť jednoduchšie časovo pre mňa, čo som síce rada, ale za druhé to bolo veľmi náročné pre moju hlavu si nejakým štýlom uvedomiť, že mám ešte o 50% menej toho času, takže bolo to náročnejšie, skôr mentálne by som povedala ako fyzicky, lebo to telo mnohokrát zvládne o mnoho viacej, ako si hlava myslí, len hlava nás častokrát stopne. Takže vďaka tomu v podstate, ani nemôžem úplne povedať, že vďaka tomu, proste nejakým štýlom v tom procese toho diania tej prípravy to bolo jednoduchšie, práve vďaka tým ľuďom, ktorých som mal okolo seba, či už to bola moja mamina, ocino, alebo bývalý partner, alebo jeho mamina a tak ďalej. Takže určite bolo mnoho ľudí, ktorí mi s týmto veľmi pomáhali a bez nich by som toľko tých tréningov v živote nikdy nedala. A aj obrovská pomoc proste, či už keď malinka nebola ešte v škôlke minulý rok, keď som začala vlastne tú objemovú prípravu, že som bola na tom tréningu 5 krát do týždňa, tak ona kým nebola v škôlke, tak nebol iná možnosť, ako počkať, kým niekto z mojich blízkych skončí v práci a idem rýchlo na hodinu otrénovať a zase naspäť. Samozrejme viem, že by mohli byť napríklad tie tréningy mnohokrát kvalitnejšie, pokiaľ by som mala väčší časový horizont na to, ale musím vždycky dbať na to, aby to nebolo príliš obťažujúce pre mojich blízkych a zároveň aby to bolo efektívne pre mňa. Ale mám veľké šťastie na to, že moja rodina naozaj moju dceru úplne miluje do špiku kosti, takže si myslím, že to bolo moje obrovské šťastie. Že sú s ňou radí proste. Áno, neberú to vôbec ako príťaž. Kde do toho ešte vsunieš tie online tréningy pre Boha? No keď zaspí o 9. večer, že do polnoci mám čas, no. Je to, akože bolo to väčšinou na úkor spánku tým, že ona, kým nechodila do škôlky, tak ten režim bol v podstate vždycky riadený podľa toho, ako sa ona zobudí. Takže niekedy tých hodín spánku boli 4, niekedy bolo 8, sem tam bolo aj 8, musím sa akože pochváliť, ale stalo sa, že som niekedy išla spať skôr ako o polnoci, ale väčšinou o polnoci som končila tie online tréningy a teda, že som kontrolovala tie baby, ale skôr to išlo s tým, že počas prípravy som nebrala nejako extra veľa klientiek, keďže som chcela naozaj mať nejakých 5, možno 6 klientiek do toho mesiaca, aby som vlastne počas toho dňa, kým ona napríklad spala na obed, vedela odkontrolovať tréningy, kalórie, všetko, pokecať s nimi, vysvetliť im veci, prípadne si s nimi zavolať, ak potrebujú niečo hlbšie so mnou prebrať. Takže bolo to taká hra s časom, ale vyhrala som ju. Super, paráda. A vlastne, keď už sa bavíme aj o tej súťaži, tak Zuzi, mala si vlastne prvú súťaž, v podstate povedz mi, ako si sa rozhodla napríklad ísť na tú súťaž, čo to obnášalo? No, všeobecne mi to nejako viacej začalo vykvítať mysli, keď som bola ešte tesne pred tehotenstvom, ešte som nevedela teda, že som tehotná a začala som veľmi, veľmi po vlastne páde toho covidu a ten pandémie všeobecne, aj ten karantény, som začala viacej cvičiť, venovať sa tomu, spravila som si potom neskôr aj ten kurz, takže som mala nejaké baby, ktoré som trénovala, ale zadarmo, nerobila som zatiaľ nejaký platený coaching a nič podobné. Nebola to proste pre mňa nejaká živnosť. Takže venovala som sa tomu a veľmi, veľmi dlho som sledovala Zuzku Kardošovú, tým, že ona je vlastne majsterka sveta, aj majsterka Európy, aj Slovenska niekoľkonásobná. Tak to bola obrovská motivácia pre mňa. Teraz už je to aj trošku akože v bližšom kontakte. Sem tam je aj napíšem. Už je to také dajme tomu, že osobnejšie pre mňa, že viem už aj, že tá osoba si prešla mnohými vecami, síce momentálne je v off-season, čiže teraz nesúťaží a ak ešte niekedy bude súťažiť, tak sa na to určite pozriem, ale teda ona bola veľmi veľká motivácia pre mňa a rozhodla som sa tak nejak oficiálne preto minulý rok v apríli, keď môj najlepší kamarát Maxim vyhral majstra Slovenska pod práve môjim trénerom, ku ktorému som sa ja potom neskôr rozhodla ísť, tak sme v podstate začali rovno objem, začali sme naberať a niečo sme vybudovali a prebiehalo to, ako to prebiehalo. No bolo to, ja som sa stále cítila na tej súťaži ako divák, aj keď som súťažila, čo bolo pre mňa zvláštne, lebo mala som pocit, ako keby tam nie som úplne že zakomponovaná do toho, pretože za prvé bola som úplne akože priemerovo veľmi ako keby pod tými ženami, ktoré nado mnou vyhrali a tým aj teda, že som skončila predposledná, tak to bolo veľmi viditeľné pre mňa a teda pre to odborné oko. Takže bolo to asi skôr mentálne náročné ako fyzicky. Myslím si, že naozaj, ako som vravila, to telo by zvládlo ešte možno trošku viacej, ale tá hlava už
už som jej dala zabrať posledné 4 mesiace. Myslíš si, že by bola potrebná dlhšia tá príprava? Nemyslím si, že dlhšia, iba lepšie premyslená trošku. Ja som si pozrela aj tvoj YouTube. Ty si vlastne dávala aj prednedávnom, si natáčala aj videjko, kde si vlastne aj o tom hovorila. A ja ako trénerka som sa tiež vlastne tento rok rozhodla, že by som tiež chcela skúsiť súťaž, ale po zliadnutí tvojho videa som veľmi na vážkach, či vôbec do toho ísť, pretože to, ako si vyzerala, ako vyzeráš, aj to, o čom si aj rozprávala, tak mi príde, že sme si veľmi podobné aj čo sa týka postavov a takto a veľmi nad tým rozmýšľam, či vôbec sa dostanem aj ja do nejakej takejto dobrej formy, či stihnem teda. Takže dosť mi to tak otvorilo oči. A čo vlastne ešte pri tej súťaži, alebo čo ťa tak najviac prekvapilo pri súťaži alebo po tej súťaži, čo si nečakala, alebo mala si nejaký iný na to pohľad a po tej súťaži si bola z toho úplne, ja neviem, rozrušená. Čo ťa tak najviac prekvapilo na tej súťaži? Najviac ma prekvapila reakcia môjho tela všeobecne na všetky tie fázy, ktorými si musí prejsť a aký strašne náročný bol ten objem a nabrať pre mňa svalstvo tým, že som vysoká, tak to trvalo naozaj a bolo to veľmi bolestivé, či už to jedlo hlavne v tom objeme bolo pre mňa asi najnáročnejšie zjesť toľko jedla tým, že nikdy v živote som nebola zvyknutá toľko jesť a teda síce sme naozaj chceli robiť čo najviac čistý objem tým, aby to nešlo extrémne moc do tuku, aby sme nenabrali 20 kg v objeme, ale nabrali sme teda iba 6 kg, myslím si, že alebo 5, z čoho väčšina bolo svalstvo. Samozrejme aj nejaký ten tuk tam bol, ale bolo to proste máličko a dalo sa z toho potom ísť jednoduchšie dole. Ale najviac ma doslova, by som povedala, skôr vytočilo, že moje telo proste každé jedno telo je strašne individuálne a niekomu môže reagovať napríklad či už na tie sacharidové vlny alebo na čokoľvek inak to telo a niekto to proste nemusí úplne zobrať najlepšie. Takže asi všeobecne na tej príprave tá individualita toho každého jedného človeka bola pre mňa taká skôr fascinujúca, pretože hlavne ten už súťažný deň som si uvedomila, že aj keď budem robiť to video, tak nechcem byť ako keby tým odstrašujúcim prípadom pre tie baby, ktoré si to pozrú, lebo je to krásny šport, naozaj je to prenádherný šport a skôr, čo mi príde na tom športe jediné také negatívne je to, že v podstate tí rozhodcovia nás vidia už len ten jeden deň počas toho, ale kedy my sme vlastne rok dreli, aby sme vyzerali tak ako na pódiu a nikto nevidí to, že či niekto do toho dal menej alebo viac. Proste je to aj geneticky dané, aký ty máš na to potenciál, ako ti reaguje svalstvo, ako si veľmi schopná sa najesť, aký máš žalúdok a tak ďalej. Takže všetko toto tam zohráva extrémne rolu a je to veľmi subjektívny šport, ktorý sa nedá nejakým štýlom ohraničiť radikálne tými hranicami, že toľko a toľko centimetrov musí mať tá bikina, alebo toľko a toľko svalov musí mať tá bikina. Proste každý rok to môže mať trošku iný štandard a nie vždy sa do toho každá jedna vie úplne napchať. Takže možno to neviem ani ovplyvniť veľmi, tých rozhodcov. Že ty ako si spomínala vo videu, že vlastne tí rozhodcovia môžu mať každý rok nejaký iný názor kvázi na to, čo môže byť. Čo môže byť pekné pre nich. A čo bola tvoja taká najväčšia kríza počas prípravy na súťaž? No najväčšia kríza nastala, keď som akurát bola 2 mesiace pred súťažou. Tí, čo videli to video, tak videli môj zničený, hnusný pohľad na tom videu, keď som už len sa posadila na tú posteľ a zapla som kameru. Žiadny úsmev, nič, padnuté oči. Tá hlava aj to telo boli tak strašne vyčerpané, lebo to bolo proste na mňa asi príliš rýchle, celá tá dieta a bolo to, či už sme nemohli mliečne, nemohli sme pečivo, cestoviny a tak ďalej. Takže toto sme úplne asi nedomysleli v tej príprave. Takže tieto veci som ja vždycky mala strašne rada a vedelo mi to aj veľmi pekne, či už v tom objeme, ja som vlastne celý môj objem robila na cestovinách, hlavne primárne. Takže toto bolo pre mňa veľmi náročné si vlastne predstaviť tie dni bez niektorých potravín. Čo ale je akože najmenšia časť toho. Skôr bolo pre mňa najhoršie to, že pred asi 2 mesiacmi pred súťažou poslednou sme sa s mojím trénerom rozprávali, že teda ideme nižšie a nižšie a nižšie a nižšie a nakoniec som mu teda povedala, že dosť, dávam si proste jeden deň pauzu a večer ti poviem, že ako som na tom a rozhodnem sa asi pre nejaký iný princíp. Čiže
také najťažšie rozhodnutie bolo teda zmeniť trénera mesiac pred súťažou. Čo bolo v podstate na začiatku marca a na konci marca som mala svoju prvú súťaž 30. a potom 12. apríla. Takže som chcela, aby to bolo čo najzdravšie a viem, že by som vedela ísť nižšie, pokiaľ by som nemala dcéru a vedela by som byť úplný psychopat zavretý doma a nerozprávať sa s nikým. Ale keď viem, že moja dcéra bude niekoľkokrát ešte napríklad chorá alebo čokoľvek sa proste môže stať, budem s ňou, ako náhle ju zoberiem zo škôlky a viem, že budem prepnutý psychopat v mojej hlave, tak proste mi to za to nestalo a absolútne nič mi za to nestalo, aby moje materstvo zobralo z priority číslo 1 na prioritu číslo 3. No, že musíš fungovať. Proste musíš fungovať aj v tom bežnom živote. Presne. Takže toto bola moja taká najväčšia motivácia a spravila som to akože veľmi s kľudom, lebo som zaprvé chcela mať aj naozaj tú formu dobrú, ale zároveň som si povedala, že nech kľudne aj skončím posledná, chcem si to vyskúšať, ale s tým, že budem príčetná a dobrá matka stále. Takže myslím si, že sa mi to podarilo. Už máme teraz naozaj krásne dni s dcerou a som za to veľmi vďačná, ale myslím si, že som mohla byť na tom lepšie a zobralo mi to asi tak mesiac venovania sa jej. Aj keď som s ňou stále bola, mám pocit, že som mňa nemala toľko, koľko som mňa mohla mať, lebo som proste bola uplakané hovedo každý jeden večer a hneď ako zaspala, tak som proste sa išla vyplakať vonku alebo čo a prišla som si ako nejaká tretia osoba, ktorá sa na mňa pozerá a smeje sa na mňa každý jeden deň. Takže toto bola taká najväčšia kríza, prejsť vlastne k trénerke a začať to brať trošku lepšie. Takže vlastne najmenej kalórií, na ktorých som skončila pred prvou súťažou, bolo asi 1600. Čo je dosť vysoko. Viem, že mnoho báb ide o mnoho nižšie, ale to má teda aj väčší dopad. A viem, že mnoho bikín, ktoré sú aj na tých svetových úrovniach, už to nerobia takýmto štýlom, lebo vedia, že sa to môže robiť zdravšie a lepšie. Ale teda potom na tú druhú súťaž mi trošku preplo. Nepovedala by som úplne teda, že som sa zosypala z tej prvej, ale dala som tomu telu o dosť viacej zabrať ako na prvú súťaž. Nevyplatilo sa mi to a už by som tento štýl nerobila nikdy v živote. A myslíš si, že čo je ťažšie? Byť mama alebo pripraviť sa na tú súťaž? No byť mama a potom popri tom sa pripravať na súťaž. Áno, asi akože určite tá príprava trvala proste rok môjho života, nebolo to vôbec nič radikálne pre mňa. Prešla som si o mnoho horšími vecami, než nejaká chudná sladké, ako som aj vravela v tom videu, že fakt to není nič radikálne pre mňa, ale zvládať všeobecne takéto materstvo aj s jedným dieťaťom vie byť niekedy veľmi náročné, keď je to dieťa tak strašne aktívne a tak hrozne ukecané a tak rozlietané do všetkých možných... Má pokom. No áno, vo mne asi proste to ADHD a to sa teraz neobraciam, že len tak na takéto Instagramové ADHD, ale to skutočné vie strašne moc ovplyvniť život aj dospelému človeku a neviem si to ešte úplne predstaviť pri dieťati, takže mať takéto babetko je veľmi výživné záležitosť. Chcela by som sa ešte vrátiť ku klientkám, napríklad aj tvojim. A máš taký nejaký mýtus, ktorý si tvoje klientky myslia, ktorý ťa vytáča, ktorý by si najradšej proste vymazala, alebo by si najradšej povedala do celého sveta, vykričala, čo ťa na tom vytáča najviac? Nepovedala by som úplne, že vytáča, ale skôr mám pocit, že aj mnoho mojich klientov vďaka tej mojej príprave pochopilo, že tie svaly všeobecne a to telo ženské nepotrebuje iba hitko, ale potrebuje naozaj silový tréning na to, aby nejako vyzeralo. A že síce ja som pribrala niekoľko kíl a potom som musela tú váhu dať trošku nižšie. Proste je úplne klasická rekompozícia postavy a potrebujeme najprv niečo vybudovať, aby sme potom to nadbytočné mohli mierne stiahnuť a že nie vždycky ten kalorický deficit je odpoveďou na každý jeden problém, lebo mám mnoho klientiek, ktoré nemajú vôbec nadváhu, len proste majú taký ten klasický problém toho skinny fat, že vlastne nie si ani chudý, ani tučný, len proste nemáš žiadne svaly a oni nerozumejú úplne tomu, keď sa im snažím vysvetliť, že ty nemáš schudnú na váhe, pretože tvojim cieľom nemá byť číslo na váhe, lebo to môže vyzerať úplne inak u každého jedného človeka. Ale stačí väčšinou iba nabrať svalstvo a neísť do deficitu, ale práve, že hlavne tie udržiavacie kalórie vedia mnoho spraviť a veľmi je to ťažké vysvetliť práve ženám, ktoré išli z 1200 kalórií. Neviem, kde sa zobralo toto zázračné číslo a prečo si každá jedna žena myslí, že 1200 kalórií je pre každú ženu úplný ideál.
tak je veľmi ťažké im vysvetliť, že pre ne môže byť ideál 2100. A že vlastne tá hlava to proste musí pochopiť a je to veľmi dlhý proces s nimi a je to už niekedy pre mňa také, že Boha, vieš, a už si hovorí, že dobre, radšej si zavolajme, lebo keď ti to napíšem, bude to znieť arogantne, takže si zavoláme, poviem jej napríklad, Katka, prosím ťa, potrebujem, aby si pochopila, že potrebujeme tam najprv tie svaly mať, lebo ty teraz, keď schudneš, tak budeš proste kostrička a veľmi ťažko sa ti bude chudnúť, keď naozaj to telo nemá dostatočný výdaj počas bežného dňa aj mimo silového tréningu, keď proste nemáš dostatok svalstva. A čím viacej svalstva budeš mať, tým viacej budeš spaľovať aj v pokoji, lebo tie svaly sú proste úplný žrút, takže je to veľmi ťažké vysvetliť. Áno, ja to tiež takto vnímam a vlastne čo sa týka napríklad aj tých tréningov, určite máš aj klientky, ktoré si myslia, že čím viac budú silovo cvičiť, tým viac narastú, budú z nich chlapi a takto. Neviem, mala si už aj také klientky, ktoré sa báli cvičiť silovo? No asi 70% mojich klientiek sú väčšinou na začiatku takéto, ale vždy im na to poviem, že ja sa snažím mať také svaly, aké ty si predstavuješ, že budeš z toho silového tréningu mať už niekoľko rokov a keby mám takú predispozíciu na to, tak som dávno na wellnesskách v NPC a nekašlem sa tu s nejakými 5% svalov proste, len aby som niečo nabrala navyše. Takže naozaj mať takéto genetické predpoklady je obrovská rarita a vôbec by som sa nejakou bežnou ženou zo Slovenska nebala, že ja budem mať práve na to vyvolenú genetiku, že budem rásť už len z toho, že chytím činku. Je to takmer nemožné, hlavne pri žene, aj keď je to začiatočníčka, že naozaj vie nabrať nejaké to množstvo svalov, ale je to ako rajím takmer nemožné proste, aby tá žena reagovala hlavne na tom vrchu tela, čo je pre nás úplne najmenšia predispozícia mať na vrchu tela nejaké obrovské ramená a chrbty. Takže nevedia to úplne pochopiť. Áno, tá genetika je veľmi dôležitá, alebo respektíve zohráva veľmi veľkú rolu pri tých tréningoch. Čiže ja tiež mám klientku, ktorá jednoducho veľmi ťažko si vybuduje zadok. Jednoducho dávame tam veľmi veľké váhy, ťažké váhy, má nastavený jedálniček, má tam dosť veľa kalórií, ale jednoducho ten zadok ide tak pomaly, že... No, proste ale nie každé sme sa narodili preto, aby sme vyzerali ako Kim K, takže je to asi tak. Ja mám pocit, že ich veľmi formujú aj tie Instagramové videá. Áno. A viem, že mnohokrát práve tí influenceri vedia vytvoriť veľmi zvláštnu predstavu v tých ženách, pretože mne čo najviac ma vie vytočiť taký ten druh kontentu, že ty hovoríš, že je to genetika a pritom je to iba disciplína a potom si poviem, že veď ale kámo, každému jednému reagujú svaly mierne inak. Každý jeden má iné úpony, inú dĺžku kostí kľúčných, inú dĺžku všetkého možného na tele, takže nemôžeš povedať, že to není genetika, keď to je 50% aj genetika. Lebo to neznamená, že ty keď si bol pred 10 rokmi chudý a niekto ti povedal, že nemáš na to genetiku, ani to neskúšaj, však som ešte aj neodskúšal. Musíš povedať, že na to máš genetiku, až keď ju odskúšaš. Ja tiež som mohla povedať, že napríklad by som mala, neviem, genetiku na plávanie, lebo mám dlhé nohy alebo čo, ale to budem vedieť až vtedy, keď si vyskúšam plávanie. Áno. Proste klaveristovi tiež nemôže povedať, že nebudeš nikdy dobrý klaverista len preto, lebo nikdy nesedel pri klavíri. Proste chce to nejaký proces a chce to odskúšať si tie tvoje vlastné predispozície, to, na čo máš a na čo nemáš. Ak by si mala dať jednu jedinú radu babám, ktoré chcú začať cvičiť, zdravo žiť, tak čo by to bolo? Tá najhlavnejšia asi je už len začať, ale začať s trénerom. Nezačínať len tak sama podľa nejakých Instagramových rád a prvej reklame, ktorá ti vybehne na nejaký zelený čajík, ale naozaj sa snažiť zistiť si o tom odborne čo najviac, vedieť o svojom tele čo najviac, vedieť, koľko kalórií príjmam a vydávam reálne, nie len to, čo si ja myslím, že príjmam, ale naozaj si rátať všetko 100%, aspoň tých pár mesiacov byť k sebe 100% konzistentná, úprimná a vedieť čo najviacej a hlavne mať na sebou nejaký dozor, lebo čím viacej chcem spraviť sama, tým viacej sprostosti odskúšam, tým viacej množstvo diét a rôznych diét vyskúšam a potom tak veľmi rozhádžem ten organizmus, že už nebude chcieť úplne dobre spolupracovať hneď, ako ho nasadím aj na niečo normálne, takže mať nad sebou rozumného človeka a robiť si progres fotky. OK, dobre. A ty keď si začínala ešte, len takto trošku prejdem na ten začiatok, len keď si začínala si s trénerom alebo sama cvičiť?
No počas toho, keď som ja naozaj veľmi, veľmi začínala pravidelne cvičiť, práve počas tých fáz toho covidu, tak som cvičila doma. Takže tam toho extrémne veľa akože nepokazíš a tým, že ja už vtedy som sa dlhšie roky vzdelávala, keďže som bola aj na tej pedagogickej škole, kde sme počas toho covidu mali zo pár takých hodiniek, že každá jedna z nás inak trénovala tu napríklad telesnú alebo čokoľvek, keď sme mali nejakú edukáciu a my tým, že na tej pedagogickej sme sa snažili viesť tie hodiny tak, že v podstate neučím samú seba, ale učím sa, ako učiť tých iných. Takže bolo to pre mňa veľmi také inšpiratívne a teda začínala som sama a tým, že sme v podstate cvičili doma, tak to bolo pre mňa jednoduchšie. Ale s trénerom oficiálne som začala cvičiť v príprave, keď som naozaj to chcela zobrať do trošku profesionálnejšej sféry. Ale kebyže som začiatočník a idem prvýkrát v živote do fitka, tak určite by som potrebovala nad sebou trénera. Ale tým, že už som mala nejaké tie vedomosti ohľadom stravy a tréningu, tak to pre mňa nebolo až tak veľmi potrebné, ako pre bežnú ženu, ktorá, čo ja viem, pracuje niekde v telekome a ide teraz do fitka, lebo sa tak rozhodla, potrebuje nad sebou určite niekoho, kto sa v tom lepšie vyzná. Áno, ja som tiež začínala sama. A tým, že som začínala sama, tak som si spôsobila aj zranenie, takže tiež mám napríklad vytečenú platničku. Určite je to Čiže tiež som začínala sama, robila som chyby, točila som sa, natáčala. Ešte nejaké videá aj mám staré a veľmi sa na sebe smejem, ako som cvičila. Na sebe som si presne tieto chyby vychytala a zistila som, čo som robila zle a čo jednoducho, čo klientkám vôbec nedávať cvičiť a hlavne čo sa týka aj tej platničky, tým, že som si ju aj poškodila, tak v podstate je pre mňa dôležité sa udržiavať a stále cvičiť. Čiže aj keď sa stane, že mesiac necvičím, tak automaticky cítim kríže. Ako tú časť, kde mám tú platničku proste vytečenú. Hej. Čiže stále sa musím udržiavať v tých svaloch, aby ma držali a tak. Takže to už je taký trošku, by som povedala, nezvratný proces, ktorý som si spôsobila. Čiže ja tiež upozorňujem ženy, ktoré začínajú cvičiť samé a vidím aj v posilovni, keď cvičia veľmi zle a vidím ten chrbát, ako ho majú proste, keď robia napríklad mŕtvý ťah a takéto veci a robia zle, tak tiež odporúčam asi mať nad sebou dohľad. Lebo dobrý dohľad, kvalitný. Áno, nie každý to vie sám a aj ten samotný tréner určite začal niekedy sám a postupom času jednoducho tie roky skúsenosti ho vybudovali niekam. Chystáš sa na niečo veľké teraz, alebo... Momentálne ma nechystá absolútne nič. Nechystám sa robiť vôbec nič na žiadny deadline, ani som si nedala žiadny cieľ na nič, proste chcem si len užívať momentálne čas s dcerou a počas toho, kedy mám napríklad ja nejaký svoj voľný týždeň, tak si odtrénujem v Balance v Žiline a porobím si content, tak aby som naozaj mala pokryté všetko to, čo potrebujem, ale nedávam si už žiadny takýto dátum, že dovtedy musím mať hotové toto a toto. Jediné, kde fungujem s dátummi, sú proste spolupráca a moja robota, ale inak už do osobného života si nechcem dávať, že žiadny deadline, lebo ma to potrebujem proste vypnúť tú hlavu, takže jediné, čo ma čaká také väčšie, je to, že chcem fakt, že sa oprieť do tej tvorby a dávať tým ľuďom čo najviac informácií, lebo počas mojej prípravy v diete som tomu veľmi nedala, tomu kontentu edukačnému a teda fungovala som iba na tých povinných veciach, či už sú to spolupráca alebo nejaká taká tá bežná komunikácia s klientkami, ale chcela by som sa určite k tomu vrátiť, lebo si myslím, že je toho bullshitu na Instagrame zase veľa a treba to trošku tam dať to slnko urobiť do toho. Urobiť poriadok. Áno, tak v dobrom, už tak bez arogancie, bez ničoho, ale naozaj proste milo vzdelávať, bez reakcií, bez ničoho, iba proste povedať holú pravdu. Tak, ja si myslím, že sme vyčerpali asi dosť otázok, prešli sme si túto tému ako dosť podrobne. Dá sa samozrejme o tom rozprávať strašne veľa, určite si mala aj ty množstvo rôznych príbehov, čo sa týka aj klientov a takto. No a kde ťa ľudia môžu nájsť okrem Instagramu? Kde ťa môžu vidieť ešte, ako si spomínala? Určite na Balance TV v Žiline, kde točíme teda na tú ich stránku klasickú rôzne. To sú online, že? Áno, tu sú vlastne online tréningy, či už na live, alebo si to vedia ľudia pozrieť aj zo záznamu. Trénujem tam buď sama nejaké skladačky, kedy robíme teda tie hodinové tréningy od rozcvičky cez vršok tela, spodok a tí, ktorí ma poznajú, tak vedia, že ja som úplne najväčší fanatik na vršok tela, na to, aby ženy cvičili hlavne vršok tela tým, že minimálne 80% žien
fajn, teda hlavne sú na tom Balance TV, tak tie mamičky alebo úplne bežné ženy z obyčajného života, ktoré si proste doma pustia ten tréning, tak by som veľmi chcela, aby keď pozerajú aj tie tréningy, ktoré vediem ja, tak aby to aj počúvali a vedeli, že tá technika je väčšinou naozaj ten bod toho zlomu a že nie všetko je treba iba čo najrýchlejšie spraviť a za najviacej kalórií, ale že tie svaly sú fakt robené väčšinou hlavne teda pod tým závažím a s tou záťažou progresívnou, takže myslím si, že je to určite pre ne fajn robiť aj doma. Áno, ja si tiež myslím, tréningy doma ako netreba tiež úplne zavrhnúť, proste jednoducho niekedy stačí fakt 3-kilové činky, nejaký kettlebell a vlastná váha. Ja si myslím, že tie mamičky na materskej asi ani veľa toho nestíhajú. Mm-hmm. Dobre, v podstate asi by som to aj ukončila, celý tento rozhovor. Ja som veľmi rada, ak niekto dopozeral teda až do konca. Ja sa veľmi teším, že si Zuzka teda prijala pozvanie. Ešte raz ti ďakujem, že si tu prišla. Taktiež. A Zuzku môžete sledovať aj na Instagrame. Zuzka Han iba. Zuzka Han. Takže Zuzka Han. Určite ju sledujte na Instagrame. A ak sa vám toto video páčilo, tak určite ho nájdete nielen na Spotify, ale aj na Apple Podcaste, taktiež aj na YouTube. A budem teda veľmi rada, ak nám dáte odber, like, prezdieľate nás a budete naďalej sledovať, pretože tohto kontentu sa chcem aj držať a volať si naozaj takýchto zaujímavých hostí, ako je aj Zuzka. Takže sa máte na čo tešiť a myslím si, že som vyčerpala asi všetko, čo som chcela. Ďakujem veľmi, veľmi pekne. Majte sa. Ahojte. Ďakujeme. Čaute.